Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešných UHC ránoch zo Sluxu. A je tu Eban, Flace a mal byť aj Teamkonátor, ale asi není. A pokúsime sa vyhrať. Mala šanca. Na obrovská kejvka idem. Hneď. Tak. Mám dosť dreva. Tak sa poďme pozrieť bližšie. Naťažíme si uhlie kvôli torčkám. Achievement. Tu keď vyťažíte uhlie, sa dostáva po dvoch, na SGčkách po 4, ale to asi až tak veľmi nevadí. A keď nezápiť, aspoň stretnúť a sa nechať zabiť nimi. Buď Flazeom, alebo Ebanem. A asi radšej Ebanem. Proti Flazeovi som ešte nešiel. Najlepšie je, že keď začnem PvPčko, tak sa refreshnú životy, čiže asi budem toto. Netreba byť až tak opatrný, ale zasa nie až tak riskovať, že umriem. Ak by ste počuli nejaké iné zvuky, tak sa pokojím to stíšiť, a ak hej, tak nie som doma sám. Ne. Koľko vás tu je? Takže fúha. No ja som asi mŕtvy. Ďakujem Bohu. Mám 3 zlaté jabká. Takže si dám jedno. Poď sem. Poď sem. Skeletón. Aha, dobre, on bol lol. Tak, tu som dostal infarkt, že mega krátke videjko, že asi ho ani nevydám. Ty vole. Nice goldy, to som potreboval. S tým mám niekedy problém často. Tie sa brutálne hodia. Ja neviem, ale asi sa vám ozvem, keď asi nájdem diamanty alebo niečo zaujímavé. Takže sa vidíme pri diamantoch. Takže našiel som konečne diamanty. A opýtal som sa Abina, či môžeme robiť reklamu na videjko. Zatiaľ neodpísal. Takže asi si ho spravím. Ale tu je dosť diamantov. Akože. Ešte tu je jeden. Asi sa vám osvem pri ďalších diamantoch. Ľudia, netrvalo dlho. Máme tu ďalšie diamantiky. Nice. Vyťažíme si ich. Keď takto bude, tak to asi ani prestávky nebudeme musieť robiť. Vidíme sa pri ďalších diamantov. Výborne, narazil som na diamanty, ale na iného hráča. A narazil som teda na diamanty. Moje. To čo bolo? Za čo si ma podpal? Kámo, to čo má znamenať? Takéhoto hráča som nevidel.
toto je asi koniec videjka, takže ľudia, dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite hodiť like a odber. Ideme sa o ďalšieho videa a som mega nahnevaný. Zatiaľ čus.